Hľadáte spôsob, ktorým dokáže zrecyklovať stavebný odpad alebo sa zbaviť stavebnej súte? mBen prichádza s najkvalitnejšími službami na trhu. Od odvozu až po samotné recyklovanie. Užite si voľný čas bez starosti, o všetko sa postaráme. Nízka cena, rýchlosť reagovania na vaše požiadavky a promptnosť – to sú 3 kľúčové fakty, ktoré opisujú služby od firmy mBen. Pôsobíme na celom území Slovenskej republiky a sme tu pre vás už od roku 2014. A prečo si vybrať práve spoločnosť mBen? V našej ponuke nájdete služby špičkovej kvality. Garantujeme pre vás bezstarostnú údržbu súte. Zbavíme vás akýchkoľvek starostí s odpadom. Postaráme sa o kompletný odvoz a recyklovanie stavebného odpadu. Zo spolupráce s nami si odnesiete dobrý pocit, keďže naše služby dbajú na čistenie životného prostredia a taktiež o jeho samotné spracovanie bez vplyvu na životné prostredie a navyše spoločne ochraňujeme a chránime životné prostredie. Sme tím odborníkov, ktorí sa vám snažia priniesť tie najlepšie riešenia. Ponúkame vám bezkonkurenčné služby v odstraňovaní stavebnej súte a recyklovaní stavebného odpadu. Kontaktujte nás a radi vám zodpovieme vaše otázky.